Ahojte a vitajte v našom prvom videu z rady RCV Tačky. Som Milan a budem vás prevádzať touto vzrušujúcou sériou, kde vám postupne predstavíme všetko, čo naša vŕtačka RC systém dokáže. Každý diel bude zameraný na iný aspekt tohto úžasného nástroja a jeho možností. Budeme vám ukazovať, ako pracovať s vŕtačkou a samozrejme, budeme mať aj špeciálne tipy a triky. A dnes začneme od začiatku. Pozrieme sa na to, čo presne obsahuje váš kufrík s vŕtačkou RC systém. Takže, ak ste pripravení začať, nezabudnite sa prihlásiť k odberu a zanechať nám komentár, ak máte nejaké otázky alebo témy, ktoré by ste radi videli v budúcich videách. Teraz však nebudeme ďalej čakať. Poďme sa pozrieť, čo náš kufrík skrýva a aké nástroje vám pomôžu dosiahnuť dokonalé výsledky vo vašich stolárskych projektov. Pozrieme sa dnu do kufríka. Kufrík obsahuje USB kľúčik s návodom a videom. Mazivo a návod k používaniu. Teraz si predstavíme náš pozicionér do plochy. Pozicionér zahŕňa sadu nevyhnutných otvorov, do ktorých môžete vložiť piny, aby ste dosiahli požadovaný spoj. Nájdete tu aj hĺbkový štelovací doraz, ktorý vám umožní presne nastaviť hĺbku vŕtania. Okrem toho sme pridali adaptér, s ktorým môžete pripojiť vysávač k pozicionéru. Vodiče vŕtačky, ktoré vám pomôžu pri presnom usmerňovaní vŕtačky na správne miesto. Nakoniec je tu ovládač prísavky, ktorý umožňuje jednoduché a efektívne pripevnenie vŕtačky na pracovnej ploche. Prísavka, ktorá zabezpečuje stabilné umiestnenie vŕtačky na povrchu materiálu. Okrem toho sme tu pripravili aj odvodové kanáliky na piliny. Pozicionér navyše obsahuje jasne naznačené osy, ktoré vám pomôžu presne určiť miesto vŕtania. Dorazové piny ľahko a presne zapadnú do pripravených otvorov. V RC kufríku nájdete aj pozicionér do hrany dielca, ktorý je vybavený vodičmi vŕtačky, štelovacím hĺkovým dorazom vŕtania a nadstavcom na pripojenie vysávača. Aby sme mohli zaistiť stabilné umiestnenie pozicionéra, použijeme zafixovanie k plošnému pozicionéru. A teraz sa dostávame k srdcu nášho kufríka, samotnej vŕtačke od RC systému. Máme tu piktogram, na ktorom sú označené otáčky, ktoré máme k dispozícii. Môžeme si vybrať z 6 rôznych rýchlostí, a to od 1100 otáčok za minútu až po impozantných 4300 otáčok za minútu. Volič otáčok. Naša vŕtačka je poháňaná silným 800-wattovým motorom, čo z nej robí naozaj výkonný nástroj. Nájdete tu vypínač, ktorým môžete pohodlne ovládať jej prevádzku. Táto vŕtačka tiež disponuje šikovným systémom Soft Start s elektronickou stabilizáciou otáčok, čo zabezpečuje plynulý a presný štart pri každom použití. Osy vŕtákov na našej vŕtačke sú presne vzdialené od seba 32 mm. SK ľučovadlo pre vŕtáky má priemer 10 mm. Tento skrutkovač je navrhnutý tak, aby ste mohli jednoducho a spoľahlivo upevňovať vŕtáky a iné nástroje na našu vŕtačku. Ďalej tu máme sadu pinov, ktoré nám umožnia znásobiť diery v polohovači. Máme tu plus 2 mm pin. Takže ak máme v polohovači 37 mm, môžeme s týmto pinom dosiahnuť polohu 39 mm. Ďalší pin tu máme plus 0,5 mm. Takže tiež keď ho použijeme do diery v polohovači 9,5 mm, tak s týmto pinom máme vzdialenosť 10 mm. A posledný plus 1 mm. Tiež keď sa použije do diery 37 mm, tak vo výsledku máme vzdialenosť 38 mm. Náhradné uhlíky do motora vašej vŕtačky sú dôležité pre udržanie výkonnosti nástroja.
Ďalej tu máme sadu vymedzovacích plechov pod polohovač do hrany plus 1,5 mm a taktiež plus 2 mm. Kufrík obsahuje vrták 35 mm. Ďalší vrták je o priemere 15 mm. Máme tu aj priebežný 8 mm vrták. A ďalšie sú tu 5 mm vrtáky. A ukončíme to dvomi vrtákmi o priemere 8 mm. Táto poistka je dôležitou bezpečnostnou vlastnosťou plošného pozicionéra. Zabraňuje nečakanému vypadnutiu vrtačky. Štelovací hĺbkový doraz je tiež veľmi užitočnou súčasťou. Podľa neho vieme nastaviť presne hĺbku vŕtania. Tieto vymedzovacie plechy sú užitočným doplnkom pre váš pozicionér do hrany a umožňujú vám dosiahnuť presné rohové spoje pri práci s rôznym hrubým materiálom. Plus 1,5 mm vymedzovací plech. Použitím tohto plechu pri materiáli s hrúbkou 18 mm dosiahnete rohový spoj, kde sú oba materiály zarovnané bez presahu. Je to užitočné pre projekty, kde chcete, aby boli rohy materiálov v úrovni. Plus 2 mm vymedzovací plech. Tento plech umožňuje vytvoriť rohový spoj s presahom 0,5 mm, keď pracujete s materiálom hrubým 18 mm. To môže byť užitočné, ak chcete vytvoriť spoj s malým prekrytím alebo dekoračným efektom. Použite indušový skrutkovač na povolenie dvoch šroubov. Vložte vrták do hlavy vŕtačky. Zatiahnite šrouby, aby ste pevne fixovali vrták na svojom mieste. Teraz ste pripravení na prácu. Môžete sa pustiť do vŕtania dier, kolíkov alebo iných stolárskych spojov s vašou RC vŕtačkou. Ďakujeme vám, že ste si pozreli toto naše video. Budeme radi, ak nás budete sledovať pri ďalších videách, kde vám predvedieme skvelé funkcie a tipy s našou RC vŕtačkou. Ak máte nejaké otázky, kľudne nás kontaktujte. Tešíme sa na vás v ďalších videách.